Poďme sa pozrieť, ako vyriešiť bežné, ale aj zložité logistické problémy. Riadenie manipulačnej techniky je plné víziev a potenciálnych problémov. Stačí jediná nečakaná porucha a celá prevádzka jednoducho stojí. Alebo občas proste chýba jeden stroj navyše na krátky projekt však. A čo taký presun ťažkej techniky? To tiež nie je len tak. Čo keby na toto všetko existoval jeden spoľahlivý partner? Dobrá správa je, že taký partner existuje. Je to Rodakar Slovakia. Ich filozofia je pritom úplne jednoduchá a jasná. Všetko pre manipulačnú techniku. V praxi to znamená kompletné služby pre plynulý chod akejkoľvek prevádzky. Takže či už prenájom alebo kúta, všetko je pokryté, flexibilne a rýchlo. Vždy pomôžu nájsť techniku presne šitú na mieru konkrétnym potrebám. A za všetkým stojí toto číslo. 20 rokov cenných skúseností v odbore. Servis je naozaj komplexný, od oprav priamo na mieste až po technické kontroly. A toto je skvelé. Počas opravy zabezpečia náhradný vozík, žiadne prestoje. Podpora sa ale nekončí len pri servise, je naozaj plná. Postarajú sa aj o profesionálnu prepravu strojov až do 8 tón. A aby všetko klapalo, vyškolia aj obsluhu. Bezpečnosť je základ. V skratke, zabezpečia spoľahlivosť, funkčnosť a hlavne bezpečnosť celej prevádzky. Stačí jeden telefonát alebo e-mail a všetko potrebné je na dosah. Otázka je teda jednoduchá. Ste pripravení na naozaj plynulú prevádzku,